Zdravím všetkých ľudí, čo práve pozerajú toto video. Moje meno je PresMister007 a ja vás vítam pri tomto videu, kde si zahráme Flight Pilot Simulator. Áno, už som to raz natáčal. Ďakujem za tie 3 lajky, som veľmi šťastný. Už mám 2 odoberateľov, veľmi šťastný. Ako 3 lajky, to je super. Super, duper, čuper, huper, kuper. Dobre, takže minule sme hrali tieto 3 misie, myslím, či 4. A teraz ideme na tieto 4. OK? Dúfam, že áno. Že sa nehneváte, dobre. Takže zoberieme si moje obľúbené lietadielko, čo sa volá Cessnak. Dobre, to je jedno. Poďme na to. Vidíte Flight Pilot Simulator. Dáme si rýchlosť na 2. Pozor, ideme hore. Hore. No tak. Spíš sa hore. Dobre. Tak. Zatiaľ to môže. Zatiaľ to ide. Zatiaľ. Tam vidíme dole našu lietadlovú loď. Takto už sme dosť hore. O chvíľu budeme pristávať na letisku. Rýchlejšie. Dobre, hviezdička. Hviezdička, pohodička. Dobre, nerimuje sa to moc, ale... Dobre. Nevadí. Dobre, ideme dole. Dobre. Klesáme. No tak. Znížil som pre istotu rýchlosť. Dobre. Áno. Dobre, brakes. A zastavíme. Proste paráda. Paradička, pohodička, hviezdička. Dobre, nerimuje sa to, ja viem. Som amatér. Dobre. To je jedno. Ideme na landing class. Teraz si skúsime zobrať toto. Turbo 680. OK. Poďme na to. Landing class. Fíha, pekné lietadielko, nie? Dobre, odteraz je toto moje obľúbené lietadlo. A vidíte, tak je to dvojmotorové lietadlo. Stihnem ísť po hviezdu? Áno, idem po hviezdu. Tak to zabočíme trošku. Trošilinka. Dobre. Znížil som rýchlosť. Teraz dám landing gears. To sú kolesa. Pristávacie kolesa. Tam vidím lietadlo. Vidíte ho aj vy? Aha, ako odlietava. Dobre, brakes. Vidíte, tam odlietava. Vidíte? Dúfam, že ho vidíte. Že nie ste slepí diváci. Lebo ak ste slepí, je to veľmi zlé s vami. Slepí. Spin, stop. Dobre. Nuda, nechcem toto. Gedit, samozrejme, to je taký trolling. Tuto nám zadarmo lietadla nič nedajú. Aha, tam purchase pilot, to znamená si, že nám to nechcú dať, to je jasné. Pretože nikto nič v tejto dobe nikomu nedá zadarmo, to je jasné. Hádam to vedia všetci. Dobre, takže mám toto lietadlo, ešte nie. Dám play. City tour, dobre, rozumiem. Takto vzlietávame. Ale ako som veľmi šťastný,
že sa vám páčilo toto video. Ako ľudia, za tie 3 lajky som veľmi šťastný, veľmi rád. Mám 2 odbery. Paráda. Už som to vyhral proste. Easy business. Teraz za 25 000 takéto vojenské lietadlo. Fíha. Vojenské lietadlo som ešte nemal. Určite to dokáže aj strieľať, no ale nemám na to prachy. Prachy. Dobre, takže teraz toto bude taká ťažšia misia. Vidíte, že potrebujem na to vojenské lietadlo. Parašút, tuším, že sa to volá. Asi áno. Supplies, tak nič. Dobre, poďme na to. Takže, dobre. Pozor. Hore, dobre. Landing, dobre. Takto o chvíľu si tu bereme checkpointík. Ale ináč sa zle ovláda takéto obrovské lietadlo, takéto chudo-judo. Zle sa ovláda. Dobre. Hore. Dobre, checkpointík. A teraz si idem po hviezdu. Hviezda. Nesklamá. Poď si po mňa. Áno. OK, teraz znižíme rýchlosť. O tak. Dole. Drop. Čo som dropol? Malú škatulku? What? Dobre. Nechajme to tak. Dúfam, že sa vám tento diel páčil. Ak sa vám páčil, dajte like. Ak sa vám nepáčil, kľudne môžete dať dislike, aj keď mňa to nepoteší, ale no. To je na vás. Odoberajte, píšte do komentárov, dávajte lajky a proste, no, majte sa. Čaute, dovidenia.